Pode, pode. Ovako mi skladilo vajta, kamarade. Ne? Poď, Robi, ideš, na tebe to je, bráško. Poď, zaber, zaber. To je ono. Poď. Poď, zaber. Na trapez, jak pán. To je asi kličina. Není. Není? No, poď. Robi, musíš, ty. Slúbili sme si lásku. Slúbili. No bol je pravý. Ideme na to. Hop. Teraz, David, ideme. Berem. Hoď, hoď, hoď. Slúbili sme si vydržať. Už cítim obed. Makaj, makaj, poď. Slúbili sme si lásku. Slúbili si pravdu len. Šípim problém. Kako se grizlo od ovci sme. Poď. Raz, dva, tri, dva, tri. Poď!
Zaberaj, zaberaj, brášku. Mrtvé vody, ty kokos. Poď. Ideme na pivo v prvom rade. Poď, hej, cigán. To sme my, baby, makaj, makaj. No poď. Zamrzol. Makaj, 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 hej. Tu sa môžeš kochať. Dám nejakú lastovičku dole. Čo to? Poď, poď, poď. Poď, Zajko, zaber. No poď, zaberaj, Bože môj. Vykúpať čo? Jaj, len to som nevedel, že sa vykúpim aj ja. No makaj, poď. Tak už sme dovolili do piči, ladný som ja, ne.
Beru? Dobrý. A ty neberu. Jde žumbu vypůjšet akorát. Ešte len si chytil raft, lebo na pešo by to bolo dosť ďaleko. Makaj, makaj. Šípim problém. Tam zaber. Čo je? Keď už má to výročie. Okay.